Dobre, takže sme mali tú úplne najúvodnejšiu otázku. Ak je už všetko v poriadku, skvelé, tak prejdem k tomu vlastne hlavnému, čo ma zaujíma. Mňa by zaujímalo úplne na začiatok ešte, že ako ste sa vy vlastne dostali do Stoky. Lebo napríklad ja mám nejaký vtipný príbeh, ako som sa dostala do disku, ak Blahovi vo všeobecnosti. A tak by ma zaujímalo, že či máte nejakú vtipnú historku trebárs, ako ste sa sem dostali, alebo čo vás sem priviedlo? No povedzte. No asi ty si začínaš, tak ty povedz, že lebo ty si nás priťal. Ty si ten vtipný, a bude to historka. Aniel spási. Dobre, skúsim skrátiť, lebo idem na to. Dostal som sa sem cez disk, kedy som v disku ešte vôbec nevedel, že kto je Blahulár, ani čo to znamená hrať v diskovo v Stoke. Takže ako slepé korak zrnu v 2010, kedy ma oslovil na tvorbu Pokusu, to bola inscenácia s Maťom Kolárom a Lidkou Petrušovou Ondrušovou. A neskôr som mal prsty vlastne v tom, že som popriťahoval z Vysokej školy múzických umení svojich spolužiakov. Najprv Tilka, Peťa Tilajčíka a potom, keďže Poky vtedy nemal niečo robiť, nemal 8 barov a 7 divadiel a 15 detí, tak žadonil, prosíkal, remcal. Pred ním som bola ja. Áno, že niekoho zoberiem do Stoky. A ja hovorím, nie, nechceme, potrebujeme baby, tak som zobral Mišku. A potom po roku, dvoch, troch som aj pokynul. Už keď sa naučil hrať. Hoky? Áno, bolo to presne tak, ako hovorí. Ja som v tom období, keď ma Bráňo volal do Stoky, tak akurát končil takú kariéru sex symbola. Vlastne tak upadal ten môj fame, tak som sa snažil ako keby vrátiť znova na koč. Ale dostal som sa do Stoky teda v tom čase a už som sa nikdy nedostal na televízne obrazovky. Hej, takže už vlastne som zostal tu dole. To je ten smutnejší príbeh, ten Braňov. Ale hral si Maslákovho. To nehovor. Bol Maslákové som známy podtexty. a slávny, takže... Maslákové čo? Veď práve. Ty si príliš mladá, aby si vedela, kto je Maslák. Maslák bol v paneláku. No! Teraz som A bol tam aj Poky. podávala som vodičky cez leto na praxi. No. Vo všetko z mojej strany. Neviem, ja som sa cez Maťa Kolára asi, lebo my sme tady spolu točili takú detskú reláciu. Všetci máme svoje 13. komnaty. Lenka bola tiež slávna. Ale inde. Medzi deťmi. To by si mohla poznať v tom čase. S takou kokotinou na hlave. S takou kokotinou na hlave, hej. A tak som Maťovi stala, že Maťo, zober ma na skúšku, že ja chcem hrať v Stoke. A on, že ne, to není také. Pre deti. A mal pravdu. A potom ani neviem, jak sme sa stretli s Blahom a tak povedal, že niekoho sa spýtal, že bereme ju, asi teba, nie? A ty si povedal. Ja som bol vtedy Maslákov, Ja som bol Maslákov komplic, ako bol Poky Maslákov komplic, zase bol Blahov. Som povedal, že... To je tak v skratke náš príbeh, ako sme pošli a neodišli. To si nečakala, čo? Ja to som jednoznačne nečakala a zaujímalo by ma, že čo ste sa vlastne aj naučili počas tej práce s Blahom. S niečím ste tu určite prišli a niečo ste si určite aj odniesli. So všetkým. Ja som sa nič nenaučil. Ja, to absolútne. Ja už keď som prichádzal na VŠMO, tak som prišiel s obrovským talentom, ktorý som ďalej nerozvíjal. Fiat Talento. S Fiatom talentom a mal som plnú dávku teda veci. A ten Fiat som už ďalej, teda ten talent som už ďalej nerozvíjal, takže ja myslím, že tak plynulo som potom pokračoval aj v Stoke, že vlastne tak nejak... Ale zase aj... Ale nikdy viac. Vždy len tam, kde som začal. Môžem potvrdiť. Áno, Bráňo je toho živým dôkazom. Svedkom. Jeho.
No podľa mňa je veľmi ťažké povedať, že čo sme sa všetko naučili pri Blahovi, lebo ak mám hovoriť za seba, tak je toho veľmi veľa, ale nielen čo sa týka ako keby toho herectva, ale tam vlastne ide len o to, aby sme boli autentickí a slobodní a rozprávali to, čo máme práve na mysli. Ale aj čo sa týka takých praktických vecí, čo sa týka svetiel, čo sa týka závesov a malovania a nejakých jeho myšlienkových pochodov, že neviem, či sa to dá úplne zaobaliť do slov a vymenovať konkrétne, čo sme sa naučili. Myslím si, že tá hodnota toho je obrovská a láskavá a slobodná a začínam plakať, podávam slovo ďalej. Hej, ale tak naučili sme sa aj Sťahovať divadlo. áno, robiť všetky druhy nátierok na premiéru. Ale asi sa aj tak, že mať radi aj medzi sebou, aj seba a že vlastne nemusí byť všetko perfektné na to, aby to vlastne bolo perfektné. Presne tak, zahodiť to ego, tú slávu za hlavu a proste zostať ako keby na rovnakej úrovni s tými ostatnými ľuďmi a so svojimi kolegami, ktorí ako keby prišli odnikiaľ alebo nikam nesmerujú. Hlboké. Krásne. Áno. Poď ďalšiu. Áno. Jednoznačne áno, ďakujem. A Kičko, ja by som vás sa veľmi rada podopytovala, ale chcem ísť podľa toho, aby som vás aj nezdržiavala. Pamätáte si na niečo, čo by ste vedeli aj zahrať a zreprodukovať? Viete napodobniť Blaha v niektorej situácii, ktorú si z ní pamätáte, takú najvtipnejšiu? Ale do piče už! Alebo choď do piče. Nie, to naozaj, ak niekto dokáže vystihnúť Blaha v jeho životných trápeniach, alebo teda v takom tom ponímaní života ako takého. Marazme. V tom marazme, áno, to je to slovo marazmus, tak to je jednoznačne jeho následovník. Peter Tyleček. Apoštol Peter. Apoštol Peter. Tak akože... Tak jasne, Blaho mal veľmi typický a veľmi jasne kopírovateľný spôsob správania a používania vied. Ja viem, No, toto bolo jedno, To sa keď dá- prešla motorka, ty kokot! Napríklad. Alebo Keď aj svieti. iné. Keď sa mu niečo páčilo, tak Alebo keď nám písal v absolútnych eufemizmoch a diminutívach typu Peťulienko, Lenkulienka. ty si anielik. Bez kontextu. ale potom ešte bolo takto, že môžem, iba si utriem ústa do tvojej rúk. Ale čo predtým robil? Ale myslím, že ono je Som jednoduché. rád, že odchádzaš. Áno, aj toto. Ono je to tým, že sme spolu trávili veľa času, veľa chvíľ intenzívnych a že tá naša spolupráca sa neviezala iba s divadlom, ale naozaj už to padlo keby tak životne, kontextuálne. Ja tým, že som ho poznal, neviem, cirka 14 rokov, nedá sa to presne opäť, dá sa spraviť imitácia Blaha, jak trase hlavou, alebo jak niečo vulgárne len tak povie, ale a nechce byť teraz veľmi sentimentálny, on to tiež tak hovoril, že nechce byť sentimentálny, ale asi bol to podľa mňa najkrehkejší človek, akého poznám, aj keď navonok pôsobil veľmi tvrdo a stával si múry okolo seba. A normálne, že teraz, jak som pozeral na svojich kolegov a viem, že to mysleli všetci dobre a úplne najlepšie a že na ňo spomíname stále, normálne sa mi tak zachcelo povedať, že nemôžeme si z ňou vlastne tak robiť srandu, aj keď on by si z toho ťažkú hlavu nerobil, alebo sme si z neho robili srandu. Ale... dokonalý. Nie, akože normálne sa mi tak zdalo také teraz, také, že Agro bral, tak niečo povieš, ale
ale to, čo vlastne nám odovzdal, Máme čo teba myslím, zahrať? že... Máme teba. No, až keď zomrem. Že normálne, že tá hodnota tých vecí, čo nám povkladal, ale úplne tak nepatrne do životov, že sa odráža u mňa napríklad, že každý deň nejak tak si spomeniem, alebo sa tak odrazí, ale jasné, že dá zhodiť na dávky a na staré ubrúčané psa, ale myslím, že tak si ho pamätal, že celé spektrum divadelné na Slovensku, ktoré ja neviem, že či si vôbec uvedomovalo, kedy, že tu bol a že čo tu odovzdal, lebo sa mi to zdá celé chrapnuské z ich strany. No, teraz prichádza prázdna gestá, keď za mnohé sme vďační a veľa ľudí nás podporilo nás, prepáčte, hovorím dlho, ľudia nezaživne, ale že cítime podporu a naozaj takú tú úprimnú občiansku podporu cítime aj vďaka zbierke, aj vďaka sálám plným, aj vďaka slovám milým a tak. Ale myslím, že kontext slovenského divadelníctva alebo celý ten aparát sa zachoval vždy chrapúnsky úplne. Že to bolo vždy niečo, na čo to je tá stovka, to tam ja nebudem chodiť, lebo to nie je dostatočne akademické, profesionálne, alebo to sú také výrazové prostriedky, alebo tam sa nadáva. A vždy sa to spoločí presne na tú úroveň, o ktorej sa bavíme, že to je, jak robil Blaho. Tak. Áno, ale som to teraz, padla teraz kvôli mne atmosféra, ale normálne teraz som dostal pocit, že to musím povedať, že sa na ne vlastne všetci vykašľali a je mi to hrozne ľúto. A je mi ešte viac ľúto tých prázdnych gest, ktoré teraz tak prichádzajú, pretože to sa tak patrí v tom aj dušičkom období, no, to tak ťa tak potlapkajú, ale oni to tí ľudia robia pre seba. A Blaho hovoril, že vždy neznášať darčeky, lebo tí ľudia to robia pre seba, nie pretože chcú niekoho obdarovať, ale ty si plníš si ako keby svoju potrebu niekoho obdarovať, to sám si robíš dobre. A často som tomu nerozumel a už tomu rozumiem viac. Prepáč, že tak bolo. A ešte robil to. A ešte, poznáš? I'm still standing, poznáš? Potom si kokot. Ja myslím, že budeme pokračovať ďalšia otázka, lebo odpovedali sme na tvoju otázku a zároveň sme presiahli tematické otázky. Áno, presiahli sme určite. Už sme odpovedali aj na 4., aj 5., aj 6. zároveň. Nie, tu najdôležitejšie príde práve teraz. Mňa by ešte zaujímalo, že či Vtipná príhoda z natáčania? No tak Nie. To môžeme neskôr potom. Dobre. Ale ešte, chcete takto tvoriť ďalej? Takým spôsobom, ako ste tvorili s Blahom? Ja myslím, že na toto odpovie Peter Tilajčík najfundovanejšie, ako je možné za nás všetkých. Ja si myslím, ale je to len moje, ale ako, možno aj ako poznám svojich kolegov a kolegyne, kamarátov, kamarátky, niektorých nenávidím, niektorých menej. Pane Bože, Ale, otázka napočené na priebeh do piči. ale myslím si, že pod hlavičkou divadla Stoka to všetci už vieme, nevznikne nič nové, ale ako sme boli nejak mentálne spojení a stále sme, tak myslím si, že nás to bude ťahať k nejakej spoločnej tvorbe, určite to bude vychádzať z metódy tej polytematickej dekompozície, ale či to budeme všetci, či to bude úplne tak, alebo úplne inak, to neviem teraz dopredu povedať. Ale myslím si, že chceme byť spolu, aj keď možno nič nevytvoríme, ale budeme spolu tráviť čas. A vlastne pre nás je momentálne prvou tou prioritou je hrávať tie staré inscenácie, vrátiť ich naspäť do života, lebo tá dnešná Arokov mala teraz 8. reprízu a vlastne bola premiérovaná v 21. Takže toto je pre nás akože to gro, že vrátiť tie staré inscenácie, aby sa hrávali, aby to videlo viac ľudí, veľa ľudí, aby sa oboznámili vlastne s tým, čo robil Blaho v tej Stoke, čo však nevylučuje to, že niekedy spolu ešte niečo spravíme. Ale už to bude úplne iné, lebo sa nedokážeme vrátiť k tomu, čo Blaho do toho dal.
Aha, takže keď tomu rozumiem správne, tak ten spôsob tvorby neodsudzujete, respektíve nechcete ho Vôbec, nechať? nie, len tam akoby, že je, Ten blahovplyv je tam zásadný. hej, lebo my nevieme ako, vlastne čo sa mu dialo v hlave, keď vytváral inscenácie pre divadlo Stoka, prečo tie jednotlivé výstupy skladal jeden za druhý, akým spôsobom, akým kľúčom, či to bola náhoda, či to bola schválnosť, prečo tam bola tá hudba, ktorá tam bola. A prečo akurát tie výstupy povyberal. Samozrejme pri niektorých sme aj my povedali, že ešte bol tam taký, a na niektoré nám povedal, že nie, že podľa neho nie sú dobré. Čiže my sa nevieme vrátiť k tomu divadla, k tej Stoke, ktorej on bol otcom, zakladateľom, žijúcim pamätníkom a teraz už nie je, čiže ostávajú tie inscenácie a my, čo do toho prinesieme, do toho kontextu, do toho dialogu s ním, či to bude presné epigónske kopírovanie toho, alebo sa to posunie niekam inam, jak sa to posúva v rôznych nezávislých divadlách iným smerom. To uvidíme. Ale teda nebude to pod hlavičkou divadla Stoka. To už vytvoríte ako kolektív. Hej, bude to v priestore, ak sa niečo vytvorí, bude to v priestore divadla Stoka, ale nebude to divadlo Stoka, bude sa to volať, ja neviem, Inštitút Blahulára, alebo ty piča, alebo neviem. Ono by to bolo asi trošku nefér aj voči tým stokárom, ktorí Stoku aj zakladali pred 30 rokmi. A vlastne aj voči Blahovi, ktorý vlastne každú Stoku režiroval, ako Peťo povedal, aj vytváral. On maloval ten obraz z tých farieb, čo sme mu ako keby dodávali. Takže nebolo by to fér v rámci toho a tým si myslíme, že ak by sme hráli aj v tomto priestore, lebo ho chceme udržať, tak by sa to nevolalo Stoka, ale proste nejako inak. Ale tento štýl skúšania a vlastne vytvárania inscenácie máme zžitý, robili sme niekoľko inscenácií, takže vlastne myslím si, že sa nám to páči a vieme to robiť a robíme to radi, takže ešte asi niečo vznikne. OK. A teda budúcnosť divadla Stoka je okrem starých inscenácií a možno nejakých nových, ešte ďalej čo? Tak edukatívna činnosť, že chceme robiť workshopy, prednášky, premietania starých inscenácií. A publikačná činnosť, chceli by sme vydať divadelné hry, ktoré vznikli v divadle Stoka od toho 91. Čiže to je nejakých viac než 50 hier. A chceli by sme vydať ešte memoáre s súčasnými žijúcimi pamätníkmi, aby sme ich ešte stihli žijúcich, lebo úhyn je veľký. Potom by sme chceli, aby ten priestor bol vlastne otvorený priestorom, aby sme tu nehrávali len my, ale aby tu hrali aj spriateľné nezávislé divadlá, aby sme zase nevytvárali z toho divadla Stoka mauzóleum nedotknuteľné, aby sa to posúvalo, aby sa to otváralo. Chceli by sme zároveň akoby, že archivovať tie veci, ktoré tu sú, záznamy, fotografie, plagáty, výstupy, nevydané výstupy a tak ďalej. Čiže vlastne to pemzum toho, čo chce naplňať divadlo Stoka, nie je len divadelná činnosť, ale vlastne akási forma inštitútu, ktorá má všetky tieto roviny. Ďakujem. A je ešte spôsob, ako môžeme divadlo Stoka podporovať? Chodiť do divadla, kúpiť si tričko. Samozrejme budeme veľmi radi, ak sa niekto prihlási, že chce byť našim donorom. Všetky formy sponzoringu berieme aj spolupráce, nehambite sa ich ponúknuť. To je asi najdôležitejšie, asi chodenie do divadla a tie trička. Kto môže, pomôže, my budeme radi. Alebo keď máte priestor nejaký, lacný, dobrý, divadelný, najlepšie zadarmo, s technikou. To znamená, že sa divadlo Stoka ešte môže presťahovať? Nie, to som povedala zo srandy, lebo priestor je vždy problém. Ale možno to je. Nevylučujeme to. A štvrtýkrát za našu históriu od 2012. Dobroško, vyčerpali ste moje otázky Wow, a super.
Boli Aj ma seba, ja mám. Ďakujem vám veľmi pekne za tento rozhovor a prajem vám príjemný večer a ďakujem za predstavenie. Všetko dobré Ďakujem. vám. Krásne. Vidíme sa v divadle Stoka, ahoj. Ďakujem, pozdravujeme našich fanúšikov. Ideme to Ďakujem. prosím rovno zložiť, nech Môžeme. máme čistý priestor na rečenie.